Novinárov. Ďakujem za vašu robotu, pani. Teda začnem s tou najpáčivejšou otázkou. Viktor, hraj to ako žena. Nezaručený Viktor, pramenil sa to dozvedela, že chcete zanechať ušľať celé pištolnické umenie. Lebo trpíte častými záchvatmi lámky. Furt vás bolia kríž. Čo je to pravdy? Počkaj, ja to nevieš takto povedal, lebo ty si povedal... Čo je na tom pravdy? Normálne som čítal. Ja viem, ale že vás často bolia kríže, povedz, že... A bolestiami krížov. A keď povieš tak nepôjde automaticky proste. A bolestiami krížov. Čo je na tom pravdy? Keď plakania s teplou nezmyslíš, že je schopný konkurent. Tak, a občas trpí myslými bolestiami, srdca spôsobených sedle konia, odstranených skvelomastov zbytovného sadla. Môj vlastný vynález. A vlastne ešte Pizonín. Na európsky trh bude predávať pod obchodným názvom hovadina. Jakou? Ešte raz. Hovadina. Hovadina. No. Aký? Hovadina. Mekké. No. Zostanete v každej lekárni. Prepáčte. Mohli by ste pre našich čitateľov prezradiť, či je to stopárske umenie vedcov inteligencie alebo vášho vrodeného inštinktu? Priateľ... Inteligencia nikdy neškodí. Tak predstavte si. Banda svých indiánov predplatili do stavník, v ktorom putuje bohatá... Vítajte v kalka! Keby vám zlatá môžem dáma z mesta. Vidím, temu zada. Bohatá dáma z mesta. Chceš ma stále písať ako žek? Krásnu jej. Skrytí príčidlami, ktoré plánu počítať bojové pomalu. To usúdi. Za prvé. Tak to sme mali napáčať. Vyčadujeme Sopikovský dvoch. Z toho usúdi. Za prvé. Vítor, 240 minút. Aha, pozerajte na tie neoholené nohy. Zaraz to je kapalské. Jaj, 4 nohy. Áno, 4, počkaj, nie. Jaj, za prvé. A jeden skôr nešiel na Indiánovi, ale v každom prípade to bol. Za druhé. Ani jeden z tých koní neskákal na jednej nohe. Za tretie. Ani jeden z tých koní mal viac, ani menej ako 4 nohy. To preto teraz mám. Prečo to musíte predrobiť? Ja si říkám, ja mám napísaný. Prečo? Ali, prečo? Ticho, neruši na stříhaní. Kto tu hrá teraz? Jaj, aha. A na to všetko pričer, iba taká som inteligencii. Neslýchame, hotový filozof, blablabla. Toto je filozof, blablabla. To nemuselo byť. To nemuselo byť. Ostatne všetky moje stopárske príhody a skúsenosti nájdete putevo opísané v mojej autobiografickej knihe Citrónové kvóty. Takto sa to opakuje. Dostanete v každom knihkupectve. Knihkupectve. V každom výkladu dostanete. Dostanete originálny skalp ako originálnu záložku. Na záver ešte taká intimná otázka. Čo je pravý na tom, že ste zachránili život samotnému Buffalo Billovi? A na tie klobásky sa neotýka? Aké klobásky? Buffalo Billovi. Neraz to vyžahujem, ale nebyť mňa. Ten slávny stále sa je dávno v boju fialky odslúť. Prišiel som, videl som, zachránil som ho. Ďaký, za svoj život daroval mi túto búchačku. Ako nestrieľa ako ostatné. Stále to strieľaj trú.
To ja veľkomu! To nemuselo byť. Fíha, fíha. Byť priletel Vidíš, že miestna pošta, ty chrapujú ti miestnička. Už šmíkaj, poď. Ja teraz chcem sa predstavať, že tam je ja. Áno, ja som tu ty Musíš tak... To som zavolíčka! Svetlo si nevšímajte, hoši. Miestna pošta, ktorý si je... Nie, no, Bla, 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 bla. Ty chcela pištolnícky. Zdá sa, že pýtate naozaj to originál. Osobný, áno. No nevadí. Aby si vedel, to ja som odkelagoval toho kamoša Billyho, ale vidím, že si bábovka a nebojím sa ťa. Aby som si to dokázal, čakám dnes o polnoci v Zdrube na čiernym jazyku. Môžem aj tak pomaly, proste, že neviem čítať. Áno, ale prosím ťa, trošičku to viacej prehraj ten list, lebo naposledy ti nebolo rozumieť, nik si tam nezvýraznil, bolo to úplne ploché, bolo to o nič. A doteraz tam nebolo počuť. A aby si vedel, to ja som Ale rýchlejšie. odkrágľoval svojho kamoša Billyho, ale vidím, že si bábovka. A teraz píšem. A nebojím sa ťa, aby som ti to dokázal. Čakám dnes o polnoci v Zrube nad Čiernym jazerom. Moje kolesy sú dokonale pripravené. Ak neprídeš, zožeň si sukňu a vstup do miestneho štrikovacieho spolku. S priateľským pozdravom, tvoj vrahu. A ešte, aj keď prečítaš, že tu do miestneho... Ja sa mám ako totálne teraz vyznačky. Nestačí, že som bol prekvapený z toho, že viem čítať. Kto ste vstúpi? Do čoho? Ale potom to nenájde, to máme ignorujeme. Ale Bože, tak ignorant. No, tam sme došli do toho. Idete na hlavný zál. Tu chladné. No, tu chladné. Áno, všade sa mi mráz. To aby to si zobral teplé spodné prázdno. Vidíš, že to bude komédia. Nie, to tam musím No, to mi dával akord s gitarou. Hlavne rýchlo prebehni, ja neprebehni. Malé deti, kde sedia v Ale ten akord svoj si povedal. Ale bolo to sem. A potom Všade samý mráz, to bude ale výborné. tak to vždy aspoň že tak rozne ten spev. Ale pointa je, že to jediné my budeme mať. Umieš, ja